Počúvajte, ja som počul, že s nami do školy v prírode ide nejaký mistr Badri. On je veľký milovník prírody a ja ho nenávidím. Však to ani ja. Ani ja. Ahojte, Zlatička. No poďme nastupovať do autobusu moje kuťulunky. Och bože. Zlatička. To je hrozné. Och bože, však to je hrozné, počkaj, už sme v Bojdiciach, poďme. Moji kuťulunky krásne. Kuťulunky moje, tu máte luxusnú izbu, kde je strašne veľa vecí a potom pôjdeme na obed, Zlatička, moji kuťulunky. Bože, Ježiši, však tu nič není. Moje kuťulunky, ideme na obedíček. To vám bude veľmi chutiť, počúvajte, je to veľmi sladké. To bude nejaký Snickers. Och, čo to asi tak bude? Fuj, to je hnusný stôl. To je hnusný stôl. Blé! Ale decká, to sú špenát. Fuj! Kuťulunky moje, však to je váš obľúbený špenátik. Jak ste mohli? Ja som ale otec prírody a matka prírody ma zabije. Ideme do lesa radšej. Urobme pre ňoho pascu. Áno, yeah. Tu nadáme klietku a ešte šalát na to, aby sa tu nachytala. Čo to je? Môj jediný šalát! Musím si ho dať, aby ma matka prírody nezbila. A máš zaviečenou ty otce prírody. Ach, les. Ako nemám moc ho rád, ale mám ho rád. Je tam veľa stromov. Počkajte. Čo to je predo mnou? Vlk je svoju korisť. Utekajme! Ale ja som dobrý vlk. Vy ste zbili srnku. Nie, iba ju oblizujem. Aj, už poďme na izbu. Dúfam, že to s nami nebude skackať.